Čeky. Taktiež Tomáš. Na stroji pobeží Jožko, alias Dodík. Bečkým potiahne dopredu Martin. Alias Franta. Z rozdeľovača bude utekať dopredu Stanko, alias Fajty. No a na prúdoch nám budú utekať na pravej strane Dávid, alias Benzín. Na ľavej strane Daník, alebo normálne meno Daniel. Vekový priemer družstva niekde okolo 21 rokov. Najlepší dosiahnutý čas mal hodnotu do Novosadu 15.85. Najväčším úspechom bol víťazstvo na Zemplínskom pohári a obľúbeným družstvom nikto iný ako na Slovensku, ale aj v Čechách veľmi dobre známa Spora. Chlapci z Novosadu, keby sa to aktívne sledovať do družstva, keďže máme to rozhodnuté o čosi lepšie. Rýchlejší čas bol posledný na ľavej strane v čase 18,72.